ešte koláčik. A to po... Aký koláčik? Ja neviem. A kto mi ho upeče? Nie, kto mi ho upeče ten koláčik? Bo ja mám mladý ľudí rád, a ja budem mať skôr rád. Ja som bol mladý, ale ja som bol strašne dobrý. Ne, to je, ne? No, to je úprimnejšie, viac ako skúšky moje zeuty. No. Dobre, že sú úprimné. To, čo moja mater, keď ráno ma vidí, a keď mám tú fotky. Ako to trápi, ne? Tak ako... Tak môžem povedať po opici, ne? Takže máte ten ciťák. Už za ciťák asi je. Byl to mladý človek, to ešte môže mať ako... Tak ako... Tak... Keď vypijem čerpálenku, alebo ty, alebo kto... Liter. Si počítat na zem. Jak? Liter. A čo to je? Ako narovný? Liter. A to je 7 vína vypiť, či? To sa ešte dá. Dá sa víno vypiť? Nevypil by som 7 litrov. A už mali moc rýpnutý, to... No, keď sa mieša, hej. Ale takto domáca raketa je. Ej. A domáca raketa, to je tak. 6 promile. Ej, to je poriadku. Kamoš, to videl. Počúvajte, no, ale počkaj to. Erik. Môj poter robí v Česku, nie? Mal vystrihnutý, normálne Slovín mal vystrihnutý článok. Jeden Čech išiel na traktore, buchol do jarku, prišiel policajt, nie? A on pekne normálne vystúpil, že normálne bol v pohode. Dali mu fúkať 7,3. Kamo fúkol 7,3. Poter to má vystrihnuté. Čo robil? To je aktualita, brutálna. Iba dvojičky tých ale toto... Erik, počkaj, to mi vyšne, do veľkej noci mi vyšne, že to bude špinavé, ja to vyberiem doma. Nie, skúsi to vypraviť. Erik, počúvaj mu ten dobrý. Erik, no a teraz, ty si to videl, toto, ty ruchy, nie? Čo to je? No, ale Erik, odrazu, to ťa spáli. Ako, no nie, Erik, 14 môžeš dokázať, Rozjebali spolužiačku. keď si nájdeš, Ešte aj vlastne spálili. Videl som. Kedy spálil? Ako bomba, kámo. Ale to medzi tým porozprávať, ako Že ju kamene treba si na záchod, tomu sa spína, ty kokos, aj to jede. Čo ti ide? Bolo v Rožňave?